Dvojsylabičné slová typu doma, lečo alebo lula nájdete v abecednej časti vo vetve slova. Tieto dvojsylabičné slová sú umiestnené v slabikových lekciách. Tieto slová sú v lekciách rozložené na slabiky. Poďme sa pozrieť, ako tieto lekcie vyzerajú. Predtým upravím počet slov v lekcii. Kliknem na túto ikonu a vyberiem slová, ktoré budú v lekcii použité. Použijem iba slovo lečo. Lečo, lečo, lečo. Lečo.